Natoč sa, ako stojíš pred budovou a urobíš veľký skok. Je dobré natáčať zo spodu, pri skoku musia byť nohy vyššie ako budova. Importuj video do CapCut, klikni Duplicate. Potom overlay a druhé video posuň popod prvé. Posuň sa do bodu, kde máš nohy čo najvyššie, vyššie ako budova a stlač Freeze. Nechaj si len ten freeze frame a zvyšok vymaž. Freeze frame predĺž na začiatok a skončiť by mal tam, kde máš nohy najvyššie vo vzduchu. Teraz si vyber mask. Hneď prvé horizontál a klikni Invert. Posuň žltú líniu na vrch budovy. Ja som ešte pridala bush efekt a hotovo. Môžeš exportovať.